veľmi vysoko. Som na jednom z najvyšších bodov Košíc na vežičke domu svätej Alžbety. A tým vám chcem demonštrovať to, že keď si hľadáte nové bývanie, tak tomu celkom určite potrebujete takýto krásny výhľad. No a dom svätej Alžbety je takisto fantastický a dnes sa pozrieme na miesta, kam sa normálne len tak bežne nedostanete. To všetko dnes v novom bývaní z Košíc. Krásne sú tie Košice aj z vrchu. No, to ma teší, že to počujem. Pozrite sa, aká nádhera to je. Áno, odtiaľ ináč sme na katedrále, ale vidíme druhú katedrálu, grécko-katolícku. Tamto ešte ju nevidno, ale už vyrastá pravoslávna. To je mesto troch katedrál napríklad. Fantastické. Kto si napísal, že Košice to nie je ani veľké, môžeme sa prejsť trochu, ani veľké, ani malé mesto, že to je mesto ľudského rozmeru. Toto sú také úzučké veci. Zrejme sme zasa na miestach, kam normálne asi nevodíte turistov, že? Určite. Pozrite sa na toto. To ste si všimli niekedy? No to je uchvatné. Mnohé prvky sú tu také, ktoré oni vedeli dopredu, že nikdy sa to neuvidí. Alebo prečo tam takéto ružičky dal hore, hej? Prečo? To z dola nemá človek o 40 metrov nižšie možnosť vidieť ten detail. No a všade dookola to potiahli. Milan Kolcun je košický sprievodca, alebo sprievodca po Košiciach, aby som to presne povedal. Milan, vy ste vás zaviedli na miesto, teda, z ktorého ja som úplne očarený. Kde sme to? Tu fakt ešte nikto, okrem kostolníka, alebo možno kto sa s ním roky pozná a potom, keď má raz dobrú náladu, tak až tak sa sem dá dostať. Ale my sme priamo nad domom svätej Alžbety, nad tým hlavným priestorom sa volá loď, no a vieme si to aj odrátať podľa tých jednotlivých kúpôl, že sme takmer pri strede, dá sa povedať, veľmi blízko nad hlavným lústrom. Je toto stará vežička? Toto je vlastne taký krov, ale je nový, treba povedať, ak v 19. storočí si povieme, že je nové, pretože vtedy prerábali dom, 20 rokov trvala rekonštrukcia a aj túto hornú časť vymenili. A existuje nejaká legenda, ktorá hovorí o tom, že tu sa niekto ukrýval, že to bolo niekedy obývané? Tu hore asi nie, i keď nevylučoval by som, lebo tie sväté miesta mali akýsi štatút azylu, že keď niektorý zločinec napríklad dobehol do kláštora, tak už mal ako keby vyhrané. A my tu máme v dome aj jeden taký lampáš. Podľa legendy, keď sa k nemu dobehlo, tak už prestal platiť zákon na toho dotyčného. Milan, vy ste mi hovorili, že kedy sa staval tento dom? Začali koncom 14. storočia a skončili, alebo nie je dostávaná druhá väža, takže aj neskončili začiatkom 16. Koľko mali Košice vtedy obyvateľov, viete to? Vtedy mali medzi 4 a 10 tisíc, odhaduje sa tak. A to bola asi aj rarita. To Košice bolo boli dosť veľkomesto, napríklad Bratislava bola onoho času ešte menšia. Koľko ľudí sa vtedy zmestilo do tohoto domu? Tu sa vojde asi 3000 ľudí v pohode. Počkajte, to znamená, že takmer 2/3 všetkých obyvateľov Košic vtedy. Dá sa povedať, že áno. Aký dom by sa musel postaviť teraz, aby sa sem zmestili Košičania? A pútnici ešte, ak sem prídu. Nuž, keby sme mali menej bezbožníkov, keby to bolo tak, ako voľakedy, tak to by musel byť kostol pre 150 000 ľudí zhruba. Je možné, že aj tá naša doba odovzdá do histórie nejakú takú stavbu? Vedeli by sme si to predstaviť? Ja si to už neviem predstaviť, pretože tu bola dosť veľká jednotná myšlienka. A teraz už v rámci plurality by jedný, a na čo také veľké, a nie je to toto, a radšej dáme peniaze inde. Neverím, že by sa tak zjednotili na niečom. Takže vtedy tí ľudia boli istým spôsobom výnimoční. Áno. Čo sa architektúry týka. A nezabudnutelní. Môžem si vybrať jednu tehličku?
Nech sa páči, ale vrátiť. Tu sa dá? Áno. Počkajte, to je ako štúper od vína. Chcete si sám? To je ako... Aha. Dlhé? Nie. To je výborné. Tam je vidno. S tým počítame, no.